Je piatok 2. júla. Na programe RTV Stará Pazova sú pravidelné správy. Prezident Aleksandr Vučić s riaditeľom zahraničnej spravodajskej služby Ruskej federácie Sergejom Naryškinom hovorili dnes o regionálnej a globálnej bezpečnostnej situácii. Zamerali sa aj na srbsko-ruské vzťahy a spoluprácu v rôznych oblastiach, vrátane boja proti medzinárodnému terorizmu. Poľnohospodárstvo tiež predstavuje veľký potenciál medzištátnej spolupráce, uzavrel ruský minister poľnohospodárstva Dimitrij Patrušev, ktorý sa v rámci dvojdňovej návštevy Srbska stretol s najvyššími predstaviteľmi. V rozhovore sa sústredili aj na témy, ako je zvýšenie tovarovej výmeny medzi krajinami, zveľadenie veterinárnej a fitosanitárnej kontroly, prilákanie ruských investorov do poľnohospodárskeho a potravinárskeho priemyslu a zamerali sa aj na povolenie vývozu ovocnej pálenky a bravčoviny z oblasti Srbska, kde sa nevyskytol africký mor ošípaných. Doterajšiu spoluprácu pozitívne ohodnotili najmä z hľadiska organizácie poľnohospodárskych veľtrhov, predností digitalizácie a uplatnenia nových technológií v procese výroby. Základné školy dnes zverejnili konečné výsledky maturitnej skúšky. Podľa slov námestníka ministra školstva Milana Pašiča, 68 013 mladých maturantov u osmakov úspešne vyriešilo vyše 60% úloh. Komisia analyzovala 6 600 sťažností, z ktorých na prvom stupni uznali polovicu a na druhom 30%. Následuje podávanie zoznamov škôl, na ktoré sa u osmaci chcú prihlásiť. Elektronicky to do včera večera urobilo asi 15% maturantov. Prostredníctvom portálu www.mojastredňaškola.gov.rs to mohli žiaci škôl s elektronickým denníkom urobiť ešte dnes, prípadne cez víkend podajú zoznamy priamo v školách. Konečné rozhodnutie budúcich stredoškolákov bude zverejnené 11. júla a zápis sa bude konať 13. a 14. júla. My sme sa s kamerou pozreli, aká atmosféra je teraz v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Koniec školského roka je už pomaly za nami, ako môžete vidieť. Aj tu za mnou sú prázdne chodby, prázdne učebne. Záverečná skúška je už taktiež za nami, žiakom sú rozdelené žiacke knižočky, aj pomaly sa vlastne už aj žiaci, aj všetci učitelia sú na ročných oddychoch, okrem triednych učiteľov a aj zamestnancov v administrácii, kde patrím aj ja, a ktorý máme ešte záväzky určité súvisle so záverečnou skúškou. Dva dni v sobotu a v nedeľu budú žiaci 8. ročníka už teraz zakončeného vyplňať žiadosti na to, kam by sa chceli zapísať do stredných škôl. A čo sa týka ešte samých prác v administrácii, tu nám je každoročná organizácia, ktorá beží do takého 15. júla, kde sa robia plány pre organizáciu a financovanie v novom školskom roku, ktoré budú platné od 1. septembra. Miloš Momčilovič, maturant gymnázia Branka Radičeviča v Starej Pazove, získal tretie miesto v konkurencii najlepších žiakov sriemskych stredných škôl, a to podľa hodnotenia zamestnancov sriemskych novín a profesorov stredných škôl. Slávnostné odovzdávanie ocenení sa konalo včera v Sriemskej Mitrovici a išlo o 17. ročník vyhlasovania žiaka generácie vo výbere sriemskych novín. Toto ocenenie pre žiakov znamená motiváciu do ďalšej práce a potvrdenie doterajších úspechov, povedal mladý staropazovčan Miloš Momčilovič, jeden z najlepších stredoškolákov v Srieme v tomto školskom roku. Na území staropazovskej obce včera večer napršalo od 8 do 10 litrov dažďa na meter štvorcový. Tieto zrážky veľmi potešili poľnohospodárov, pretože vlahu potrebovala najmä kukurica, ktorej kvôli vysokým teplotám od sucha začali vednúť listy a hrozilo, že to bude neblaho pôsobiť na úrodu. Dážď pomohol aj cukrovej repe, soji a slnečnici, ale naopak zastavil žatvu pšenice. Podľa prvých predbežných odhadov výnosy ranných odrôd pšenice sa pohybujú od 8,5 do 9 tón po hektári a kombajny sa opäť vrátia na polia, keď sa zem osuší.
Včera večer bola v Starej Pazove v priestoroch evanjelickej fary verejnosti predstavená kniha profesorky doktorky Anny Maričovej s názvom Ľudové zvyky, obyčaje a povery Slovákov v Starej Pazove. Ide o náučno-výskumné práce, v ktorých pozornosť venovala pazovskému dialektu a etnológii. Anna Maričová, rodená Vestegová, pôvodom zo Starej Pazovy, celý svoj pracovný čas strávila na katedre slovenského jazyka Filozofickej fakulty v Novom Sade. Knihu, ktorá vyšla pri príležitosti jej nedožitých 70. narodenín, zostavil a na vydanie pripravil Martin Prebudila. Ide vlastne o 17 jej textov, príspevkov, ktoré uverejnila v ročenke Staropazovský kalendár od roku 2007 až po rok 2015, keď žiaľ v tom roku odišla spomedzi nás. Knihu sme koncipovali tak, aby bola venovaná k jej nedožitej 70-ke, ktorú by oslávila 21. júla tohto roku, a vďaka tejto knihe Anna zostáva medzi nami. Najprv som bola žiačkou, študentkou a neskôršie sme boli kolegyňami, ktoré sme dlhé roky sedeli aj v rovnakej pracovni, istej pracovni, a chodívali sme spolu aj na konferencie. Vlastne profesorka mi dávala vždy, ona ma povzbudzovala, dávala mi podnet a tak som sa veľa toho naučila pri nej, samozrejme. A chodievali sme aj na konferencie, boli sme aj na takom študijnom pobyte v Bratislave dlhšie, mesiac. Takže sme sa veľmi dobre poznali a v rámci, znamená, tých našich pobytov mali sme také rozhovory nielen čo sa týka odboru, jazyka a rozličných výskumov, ale sme sa aj tak zblížili a poznali sme sa bližšie. Vzhľadom na to, že oddelenie slovakistiky v tomto roku si pripomína 60 rokov výučby slovenského jazyka a literatúry na Filozofickej fakulte v Novom Sade, je mi veľmi ľúto aj všetkým mojim kolegom, že sa v rámci týchto oslav profesorka nezúčastní aj osobne, ale z druhej strany sa tešíme, že práve v tomto roku, keď máme takéto významné jubileum, táto kniha vyšla a takýmto spôsobom si vlastne pripomenieme aj jej prítomnosť na našej katedre. V Čortanovciach sa dnes začína 8. Shakespeare Festival. V autentickom ambiente štátnej rezidencie Vila Stankovič sa publiku predstavia tak domáci herci, ako aj súbory z Francúzska, Talianska a Macedónska. Do útorka predvedú súčasné produkcie Shakespeareových diel a na dnešnom programe je tragédia Hamleta v podaní hostí z Francúzska. Sprievodným podujatím festivalu bude premietanie filmových adaptácií drám tohto velikána v kultúrnom stredisku Nového Sadu. Zajtra sa v Nových Bánovciach bude konať turisticko-gastronomické podujatie s názvom Sriem v srdci. Na tomto podujatí sa prezentujú sriemske tradície, obyčaje, jedlá, kroje, piesne a tance. Tohto roku sa prihlásilo 20 združení žien. V rámci bohatého programu sa budú hodnotiť najlepšie jedlá a najkrajší predajný stánok. Organizátorom je občianske združenie Ekoban z Nových Bánoviec, zastrešovateľom je obec Stará Pazova a miestne spoločenstvo Nové Bánovce. Počas dňa na návštevníkov čaká kultúrno-umelecký program, ktorý začne o 12. hodine. Program bude otvárať cirkevný chór z Bánoviec. Po ňom sa predstavia viacerí ľudoví speváci a orchestre a vo večerných hodinách čaká na prítomných koncert. Aký? To je vraj prekvapenie, hovorí Slavko Sávič, predseda združenia Ekoban. Meteorológovia hovoria, že víkend bude príjemný, v sobotu polooblačno s teplotami v rozmedzi od 17 do 28 stupňov a vietor mierny severozápadný. V nedeľu viac slnka, slabší vietor z juhozápadu a teploty o pár stupienkov vyššie od 19 do 30 stupňov. Pozrieme sa aj na aktuálne mená, ktoré sú vo vojvodinskom kalendári. Dnes oslavuje meniny Berta a Debora, zajtra Miloslav a pri nedeli je uvedené po trojici. Správy končia, želáme vám príjemný víkend.